Reláciu Blafák vám prináša firma Hibox Slovakia SRO. Chcete kúpiť Makitu, Dolmar alebo inú značku skvelú? Nakupujte v Hiboxe u Bošelu. K tomu záručný aj pozaručný servis a požičovňa náradia. Aj firma Hibox podporuje Banskobystrických Baranov. My sme Barani a máme tvrdé čela, veľmi ostré lohy, nikto na nás nemá. Bilancia rovnaká ako minulý týždeň, dve víťazstva, z toho jedno až po predĺžení a jedna prehra. Zápasy však úplne odlišné, či už Poprad, Liptovský Mikuláš alebo Nitra. No a poďme pekne po poriadku, začneme Liptovským Mikulášom. Tam sa možno očakávalo také pohodlné víťazstvo, ale Liptovský Mikuláš ukázal niečo, čo občas ukázať vie, aj keď teda sa pohybuje v tých spodných priečkach tabulky a napokon, dá sa povedať, že zobral Banskej Bystrici ten jeden bodík. Tak Liptovský Mikuláš možno trošku vnímaný ako papierovo slabší súper od Baranov, ale za to dobre vieme, že vždy húževnatý a bojovný, tak ich poznáme a ešte keď sa k tomu pridá ich nepríjemné domáce prostredie, tak naozaj nejaké bodíky už zobrali nielen poviem Bystrici, ale sa mi zdá, že už aj Košiciam a iným ďalším silným súperom. Čiže myslím si, že vôbec ich netreba podceňovať a oni si to svoje miesto v tej tabulke stále uhrajú a hovorím, o to ťažšie v tom domácom Liptovskom, ich domácom prostredí uhrať nejaké body, ten tým sa vždy naozaj natrápi. Práve Banská Bystrica možno tie úvody má tých zápasov také slabšie a práve tu práve na to doplatili, pretože keď Mikuláš dá prvý gól, tak potom je to ešte ťažšie. To si myslím, že bol taký, je taká charakteristika tých úvodných zápas, alebo úvodných tretí našich zápasov, že nevieme do toho zápasu naskočiť v takom tempe, ako ho poviem, dohrávame. Že dohrávame a určite si chalani vravia, že teraz nadviažeme na to a začneme a všetky tri zápasy zase, keď si spomenieme, tak tie začiatky nám trošku ušli. A v tom Liptovskom, keď začiatok ujde, tak tam sa už hrá naozaj fakt veľmi ťažko. Poprad 4-5, takisto prehra. Opäť sa niečo doťahovalo, ale napokon sa to nepodarilo dotiahnuť aspoň do jedného bodíka. Tak tam myslím si, že veľmi dobre povedal aj kapitán Suro, aj tréner Orsák, že ten zápas sme síce nedotiahli do víťazného konca, ale chalani naozaj robili, čo mohli. A ten hokej taký je, že niekedy proste to nevíde, súperovi trošku zase vyjde ten deň. Poviem brankárovi, tam bola taká zaujímavá štatistika, poslednú tretinu Barani vystrelili 21 krát, Poprad 6. A v podstate aj tak ten Poprad si to uhral. Hej. Čiže aj taký je hokej, ale netreba sa na to vyhovárať. Opäť sme ten vstup do zápasu si myslím mali taký pomalší a nejak neviem, či sústredenosť nám chýba, či tá pripravenosť nie je úplne 100%, ťažko povedať. To už vedia asi chalani a určite na tom pracujú. Ale myslím si, že ten začiatok nás stál koniec koncov tie body, čo sme stratili. Taká dobrá tá záverečná tretina s Popradom bola možno takým tým dobrým odrazovým mostíkom pred zápasom s Nitrou, ktorý Barani zvládli 3-0. Ale opäť musíme povedať, že ten úvod zápasu, aj keď prišli Nitrančania iba so 17 korčuliarmi, tak dá sa povedať, že vyleteli na Bystričanov tak, že sám som teda pozeral, že či toto v tomto tempe dokážu vydržať celých 60 minút. A ja som tak dúfal, že potom po Prade, ako sme dokončili tú tretiu tretinu, aj keď sme teda nevyhrali, takže nabehneme na tú Nitru v rovnakom tempe. No ale opak bol pravdou a Nitra prvé 3 minúty nám v podstate nedala púk. Ale nakoniec, keď sme ho získali, tak Josh Britain to hneď zobral a tú Nitru uzemnil a už si myslím, že začali potom uradovať Barani a ten zápas sme v podstate držali pod kontrolou. Samozrejme, Nitra mala veľa šancí. Keď mám povedať tiež tam nejakú štatistiku, tak mali sme 45 striel oproti 26, čo je jasno, vlastne 20 krát viac sme ohrozili nitrianskú bránu, že možno, že aj preto. Poviem ten gólový rozdiel. Nitra, čo som čítal nejaké vyjadrenia, tak chýbali im hráči. Ja si myslím, že Nitra tých hlavných ťahuňov mala. A určite ku koncu mohli cítiť, že im sily dochádzajú, ale ja si myslím, že niekedy na 3-5, keď sa hrá, tak je ten hráč v tempe a nemyslím si, že tam je to nejaké takéto výhovorky. V podstate ten otvárací gól po 2,5 minútach, ktorý dal Josh Britain, bol zároveň aj víťazný, pretože Bystričania neinkasovali. Ten bol už nažavený na tie góly, vrátil sa po zranení. Teraz sa možno žiada, že poďme si Joša zavolať do štúdia, ale nie, on tie góly dáva, my potrebujeme niekoho, kto potrebuje v štúdiu trošku nakopnúť, ešte tie góly nedal a možno prídu práve po našom štúdiu, takže pozývame do štúdia Martina Grindlinga.
No v štúdiu už máme spomínaného Martina Grünlinga, obrancu. Ahoj, vítaj. Ja som hovoril, že teda ešte nemáš žiaden gól. O teba sa to síce až tak asi neočakáva. Ale zase treba povedať, že myslím si, že by si mal určite viac nabodované, keby sa pre teba sezóna nezačala len nedávno. Takže myslím, že máš za sebou iba 6 zápasov. Prečo? Tak prvom rade ďakujem za pozvanie a dúfam, že ma to nakopne. Ako si vravel. Tak prečo? No, lebo zasa ma postrehla smola ako minulú sezónu. Kedy som sa zranil na začiatku sezóny, tak aj teraz. V zápase v Salzburgu som si zlomil zápestie. Tak som musel vynechať prvé 2 mesiace ligy. Spomínal som, že máš za sebou 6 zápasov, čiže ako sa cítiš, ako nabiehaš do toho rozbehnutého vlaku? Je to ťažšie. No. Čím som starší, tým sa ťažšie do toho vlaku nastupuje rozbehnutého, ale našťastie máme dobrého trenéra paraskatingu, ktorý ma dostáva do formy. Vždy po týchto zraneniach. No tak nohy, hej, pôjde, ale predsa len to zápestie. To zápestie, dobré, no. Ja som nikdy nebol nejaký technik tie ruky. Vždy som sa snažil využívať skôr silu, ale dostávam sa do toho nejako. No pozerám, že si sem volám hosti, ktorí Benďo tebe takto mastia brúško. Že... Takže väčšina bola, Berti bol zranený, Grunde bol zranený, v podstate aj spolu trénovali. Ale môžem povedať, že Grunde dostával dosť veľké náklady. Raz sa stalo, že z tréningu aj predčas trošku odišiel. Ale myslím, že potom to zvládol a ja dúfam, že sa mu teraz o to ľahšie začínalo. No. Je to podstatné, však to všetci hráči vedia, aby počas toho zranenia sa ten hráč udržiaval v tom tempe a dostával o niečo naviac na tých tréningoch. Čiže a Grunde si myslím, že mu nebolo, mu treba dvakrát hovoriť, aby si išiel zamakať. No, každopádne môžeme ísť k jednotlivým zápasom, lebo tento týždeň sa stihli odohrať 3 zápasy a ty v podstate, to je vlastne polovičná dávka toho všetkého, čo si v priebehu tej sezóny stihol a zažil, takže poďme na Liptovský Mikuláš, kde v podstate my sme hovorili v úvode, že ťažko sa rozbiehalo a keď ste dostali prvý gól, tak asi tam len môžeš potvrdiť, že ten Liptovský Mikuláš je naozaj doma, vie byť aj nepríjemný a navyše, keď ešte vyhráva. Je to tak, ako Braňo spomínal, že do Mikuláša sa nechodia ľahko pre body. Za prvé je tam atmosféra toho štadióna, ako je iná ako na iných štadiónoch, je tam zima. Asi... A to je zase dobré hokejový štadión. Tak hej, ale nie, že to sa prehná na zima, že tam mrzneme a je tam také prostredie, že tam také šero, ako by som povedal, že tma, že to tak aj uspáva, aj toho človeka, aj hráča, ale to nie sú naše výhorky, lebo pre obidve mužstva sú to rovnaké podmienky a my sme opäť začali, mali sme zlý začiatok, ako v každom zápase, čo sa stáva pravidlom, bohužiaľ, aj sa na tom snažíme zapracovať nejako, ale v tom Mikuláši nás podržal prvú tretinu brankár. Našťastie sme prehrávali len 1-0. Potom sme si cez prestávku povedali svoje, tréner nám dačo prizvukoval. Vrátili sme sa k našej hre, dokázali sme vyrovnať. Myslím si, že sme prevzali opraty toho zápasu. Potom v tretej tretine sme sa dokonca dostali do vedenia. Sme aj dúfali, že tam vyhráme v riadnom hracom čase, čo sa nepodarilo. V riadnom hracom čase, že sme dostali gól ešte pred koncom, ale v predĺžení sa nám to našťastie podarilo. Ja ti ešte, Benďo, dám o chvíľočku slovo. Viem asi, čo sa chceš spýtať, ale keď príde Mikuláš najbližšie sem, tak im to môžete vrátiť, môžete vyhrať a oni sa budú vyhovárať na to, že bolo teplo a že im svietilo do očí. Určite. U nás zase tiež nie je veľmi teplo na štadióne. Ako to bola len taká pripomienka toho, lebo každý hráč má, každý ráno hráčov vyhovuje niečo iné. Možno niekomu vyhovuje tá zima, možno východniari alebo tak. Že ale ja si to tiež pamätám, že do Liptovského nikto nechodí hrať rád tie zápasy. No. Ja som sa chcel pristaviť, sa mi zdá, že v tretej tretine došlo k takému kontroverznému vylúčeniu z tvojej strany. V podstate veľa ľudí asi nevie, tak možno keby si nám to trošku ozrejmil, že... Bohužiaľ, no stalo sa mi taká vec, sa mi stala, že rozhodca sa ma vylúčil za neupravenú výstroj. Ako niektorí fanúšikov asi mohli všimnúť, že ja hrám z plexi úplne hore. A ešte aj prilbu si dávam hore, aby som to plexi vôbec nevyužíval, lebo zle sa mi pozerá cez to plexi. Ako radšej mám oči voľné, že nemám nič pred očami a celý život prakticky s tým hrám. A v prvej tretine ma rozhodca na to upozorňoval, že mám nevhodne upravenú výstroj, že nech si na to dávam pozor.
ako ja som neprotestoval, je to v pravidlách, tak som sa aj nejako snažil. A upravil si si to na chvíľku? Alebo? Aj som si to upravoval, ale potom už keď išlo do záveru, do Tuja, ako viedli sme o jeden gól, tak samozrejme už sa snažím využívať všetky veci, že aby som bol čo najviac ja v pohode, aby sa mi hralo dobre. A tak som si dal naspäť to plexisklo, ako tak hore, ako som to mal, a zrazu hráme. Vlado Mihalík mi prihrá puk, ja pozerám, že kam ho prihrám ďalej. A rozhodca fúkne do píšťalky a udiel mi 10 minút. No. Je to taká vec, na ktorú si hráči... Aspoň si mu mal vynadať, aby bol dôvod. Nemal som ani máš desiatku, aspoň viem, že za čo som ju dostal. Ale je pravda, že môžeme si všimnúť, že aj niektorí hráči iní v extralíge, aj v iných ligách tie plexiskla takto majú. Lebo nie každému to je príjemné. Je to, myslím si, že úplne individuálna vec, že hráču je to proste trošku nepríjemné. Ja som jednu dobu to tiež tak mával. Dokonca si pamätám, že aj tréner Orsák tak hrával. On mal tiež dosť plexi tak zvinuté. A niekedy sa to neriešilo vôbec a niekedy to tí rozhodcovia, alebo nie, že niekedy, ale už sa začali dosť vážne riešiť, lebo však stalo sa veľa nešťastí na ľade, vypichnuté oči a tak, a dávajú na to pozor. Čiže neviem ani, že to bola, akože som sa divil tomu rozhodcovi, ale v podstate ti chcel dobre. No, už je to otázka, je to také členie zákerné vylúčenie trošku, lebo v podstate je to tvoja zodpovednosť. Sám za seba si tam zodpovedný. No každopádne, keď sme pri tej príľbe, tak tebe v podstate nevadí až tak, keď ti zaclania, lebo viem, že aj do štúdia by si novena radšej zošiel tou, koho sem prišiel. No, škoda, že si mi to nepovolil. No čo sa týka zápasov, Benďo, tak to nechám na teba, to je tvoja parketa. Tak ďalší zápas s Popradom, myslím si, že ten začiatok nám opäť, asi ste určite na tom, zase ste sa o tom rozprávali, že musí byť úplne iný vstup do zápasu, ale opäť nie úplne veľmi šťastný začiatok. Ako hovoríš, no, prehrávali sme 2-0 po dvoch strelách prakticky. V tom sme si dobrali timeout. Tréner nám povedal, že treba sa ukludniť, že nič sa nedeje, ideme ďalej, máme celý zápas pred sebou. Aj sme v to verili, že ako videl som na všetkých, že ešte si veríme, že to otočíme, že nie je problém, hej. Máme silné mužstvo, čo sa nám aj podarilo vyrovnať hneď do prestávky. A potom zase nešťastné veci, no po každej chybe, čo sme spravili, sme dostali gól a potom už sme naháňali ten zápas až do konca a s tým, že sa nám to nepodarilo. No škoda, lebo fakt, že aj ľudia sa chytili, videli sme tú pozitívnu atmosféru na tom. A... Tam myslím, že bola veľká škoda, Lúťo mal dva v podstate samostatné nájazdy. Tam keby sa možno aspoň jeden podarilo premeniť, tak zase ten zápas by mohol byť úplne iný. Jasné, že... ale to už by sme sa hrali na to slovíčko, keby, ale... Okay. Škoda toho zápasu. Si myslím, že sme tu stratili 3 body. No a v poslednej tretine si myslím, že ten začiatok ste vykompenzovali a tam ste vytvorili enormný tlak. Saj 21 striel ku 6, ktoré za jednu tretinu, takýto počet není veľmi časté. Hej, bola to zvláštna tretina aj z tohto dôvodu, ale zasa 21 striel ku 6 a my sme dostali 2 góly. Že taký smolný zápas si osobne nepamätám, že sme mali. Aj taký je hokej. No presne spomínal, sme sa bavili, že minulý rok takýto podobný zápas s Popradom sme hrali doma a ten sme nakoniec otočili. Dotiahli sme do víťazného konca, tentokrát sa nám to nepodarilo, takže myslím si, že Popradu ešte máme čo vracať. Poprad je, vyzerá, že je nepríjemný super pre nás. Ako. A dobrý odrazový mostík, to bol práve pre ten zápas do Nitry, teda Nitra, keď bola v Banskej Bystrici posledný zápas, víťazstvo 3-0. Ale opäť ten začiatok taký, trošku na vás vyleteli, asi vás tým zaskočili. Teraz ja vám by som povedal, že v podstate, kto si pozrie po zápase nejaké reporty, tak všetci povedia, že Bystrica konečne dobrý začiatok. Hej, že v tretej minúte gól, ale kto na štadióne bol, tak vie, že opak je pravdou. Opak je pravdou. No nám zasa, ja neviem, si to vysvetlili, aj sa o tom bavíme v kabine, že čo sa deje tú prvú tretinu, že tie začiatky sú zlé, aj sa na tom snažíme zapracovať. Ale opäť prišla Nitra, zatlačila nás, ani z pásma nás nepustila prvé 3 minúty a našťastie potom sme vyhodili puk za modrú čáru, Josh Brittain to zobral na seba a dal gól, čím sme utlmili ten tlak Nitry a potom už sme, myslím si, že mali zápas vo svojich rukách. Aj tá Nitra, si myslím, po tom prvom našom gole úplne ten tlak úplne spadol, myslím si, že prebrali sme iniciatívu úplne my a samozrejme, že v druhej, tretej tretine Nitra mala aj nejaké presilovky a spomínal som, že sa vyhovárali, že v podstate je ich málo a že chýbajú im nejakí hráči, ale z našej strany si myslím, môžeme povedať, že sme ten zápas si myslím, že mali pod kontrolou.
Hej, súhlasím s tebou, ako tam sa nie je na čo vyhovárať. Proste ja si myslím, že prišli, mali veľa kľúčových hráčov, hráči, čo boli zranení, neviem, no, ako možno, samozrejme, že ak si im chýbali síly, možno, že v tom závere, ale tam proste to je zápas, no. Ako hráč môžem povedať, že možno je niekedy lepšie byť v tom tempe, že keď sa hrá na tie 3-5, že hráči má čas premýšľať na inými vecami a že stále je v tempe a že sa sústredí len ale na ten zápas. Vážne tváre hokejové, chlapci, myslím, že o hokeji sme sa toho dozvedeli už dosť. A teraz idem na rad. Ja trošku sa potrebujeme niečo dozvedieť aj o tebe. No. Ty si pokladník, ano. Šatník, ale tí, ktorí ti nechcú prispieť do kasičky, tak ty to od nich vyťahneš iným spôsobom. Taký želina by vedel o tom povedať. Poker a tieto vecičky. Ten no, asi tak... už vykešoval. Čo to, toto ti ide, táto partia pokrova, hej? No, tak som jeden z tých hráčov, ktorý je za každú kartovú hru, sa dá povedať v autobuse, nevynechám nič, ale no Želina asi zaplatil tú nováčikovskú daň, že keď prišiel, išli sme na dlhý trip na tú Ligu majstrov, vlastne do Wolfsburgu a potom do Salzburgu, takže veľa času sme strávili v autobuse a Zabolelo ho trošku. Ale zobral to športovo, chalán, a to sa mi na ňom páčilo. Odsedy nechce sedieť vedľa teba, povedal, že maximálne tak dozvolená, ale do Skalice alebo niekde do Košic určite by si k tebe nesadol. Ale, do Skalice určite nie, keďže tam už hra. Prínosová výplata chodí k Gruňovi na účet Gruňa. No, ale zobral som ho na obed, zase musím povedať za to. Vyťahol si od neho 500 a meničko za 3 pade. No, bolo to v Nemecku obed, keď sme išli. Takže s Gruňom sa nepúšťajte do kartovej hry žiadnej. Ale kebyže k tomu mám ešte niečo povedať, už sa zlepšil, už aj on vyhráva peniaze teraz, keď ideme. Ale nie otec. Každopádne, zaujímavý príbeh, určite by si nám vedel povedať s Kocúrom. S Kocúrom príbeh? Čiže ti ušiel Kocúr. Hej, no. Aj si ho pochoval. Tak to priateľkým Kocúr, no, sa stratil v apríli a už sme nevedeli sme ani čo s ním, nie? A tak sa to nejak dostal do kabíny. A vtedy sa to so mnou drží nejako. Ale našiel sa, vrátil sa. Spokojný, zdravý. Po 6 mesiacoch sa vrátil. Zdravý, spokojný, možno ešte vypasenejší, než bol. A to preto možno ťa vtedy Kocúrikovo kreslila priateľka asi, alebo Zajačíkovo. Aj toto som len tak okrajovo dostal, no ale každopádne viem, že asi ak by som potreboval teraz, ak Benďo by, niečo by som do neho išiel, možno by mi natiahol, potreboval by som asi dobrú úrazovú poistku a toto by si mi tiež vedel ty vybaviť. Samozrejme, áno, neni s tým problém, kebyže máš nejaký záujem. Tak my sme sa vedeli pobaviť. No, tie financie oči mi trošku ťahajú. Vidím, že myslíš aj na zadné dvierka. Treba, tak vidíš, že stále som zranený pomaly a predsa kariéra nie je nekonečná. Tak skúšam, čo sa dá, čo ma bude zaujímať. No, ale už si fit. My sme si ťa sem zobrali preto, aby sme ťa nakopli. Pretože chodia chlapci, aj keď dajú hat-trick, ale chodia chlapci, aj keď ho potrebujú dať. Ale tak zase nejaký ten taký odobrancu jeden by si tam mohol uštedriť. No a potom uvidíme, potom nám chlapci sem budú radi chodiť, pretože nakopli ste minule Gruňa, tak potrebujeme ísť aj my. Takže nech sa ti ďarí. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že si nám prišiel do štúdia a že sme sa dozvedeli opäť niečo zaujímavé, či už od teba, Benďo, alebo ďakujem chlapci. A ja som sa niečo dozvedel a dúfam, že aj naši diváci si opäť prišli na svoje, takže sledujte naše blafáky aj naďalej.